Che modo Gwieben non avevi niente. Gwieben boa! Ti mahagarska curva spinava! Fatti curva! Ti spina! Giovanni, jebe! Asi áno. Toto som ešte nevidel. Tak to len debil môže spraviť toto. To sa dejú veci tuto. To len u takejto špiny vyjebane. To je v poriadku. Vypnúť televízor, pamätaj na to! Chceme iba získať nejaké miesto. A potom budeš dávať 500 korún za nahlásenie. Klop, klop. V daždi ide do mesta pre 500 korún. Že to aj môže byť na svete. Som zvedavá, koľko by trvalo, kým ti vytrhám všetky chlpy z tela. To nebude mať rozum in tá cigánska banda nikdy. Žralok Nik nie je nejaké individuum. Žraloci vyjebaní! Idem vám s tým aj ja pomôcť. Ty kurva! Čo si dovolíš? Ty odo mňa ujdeš? Iba ak vyhráš. Také 200 tisíc budem mať mesačne, tak furt nebudem mať nič. Odkiaľ máš 50 dolárov? Zasa si lašoval v mojej peňaženke. Aňu, boha, nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. Kde si vzal tých 50 dolárov? No ja ťa mám, piči. Tu chcem vidieť 250 korun, to teraz. No jebe ja tvojho boha. On sa tak volá, Nick Mentol. A za teba nebudem dávať nejakú stávku. Mi bude normálne jebať do neba. Oh, chceš to venovať na charitatívne účely? Ja nechcem nič. Lebo ja som notorec kartóny. Si z materi robí, čo nie som mňa. A do tvoje, že ti bola čo jebne do hlavy. Ty kurva vyjebal. Alf, je mi jedno, na čo tie peniaze chceš, ale ja nebudem za teba uzatvárať nejakú stávku. V konských dostihoch sa ty nemôžeš vyznať. No ja ťa mám, piči. No teda, piči, riadna kurva najebána. Čo si dovolíš? Toto je naša izba. No dobre. Smiem sa opýtať, čo tu robíš? Nie, lebo začne jebať po tej rúre, celý tým tak bude hore pičov. Čo im jebe? Čistili sme si zuby. Čo hintá kurva dokáže človeku spraviť? Je, počkajte, vjebem ja vášho boha. Ďakujem za pochvalu. Tak, odíď, Alf. To neexistuje. Komu chceš volať tak neskoro v noci? Toto je život! Robia naprotiveň. Tu nebudú bývať. Čo sme si povedali o prekvapeniach? No dobre. No zajtra ideme hygienikom. Hygienikom. Toto robia Šarinovci, ideme hygienikom. OK. 2 minúty. No dobre. No ja idem mestský policajt tu zavolať. Alf, čo tam hľadáš? No ja by som nebol vyšiel si budú kúšiť. Chyti mi, vieme do kojta nera! Veľa šťastia, Alf. Ďakujem.